Ak sleduješ toto video, určite sa pýtaš, čo to je. Čo je tá jedna jediná vec, ktorá extrémne zvýši tvoju šancu na úspech? Čo je tá jedna jediná príležitosť, ktorá od tohto roku bude finančne oslobodzovať extrémne veľa ľudí? Tá jedna príležitosť, kvôli ktorej začnú ľudia odchádzať zo školy, z práce a začnú si konečne užívať život a cestovať po svete bez strachu a bez toho, že by museli pre niekoho celý život robiť. A čo táto nová diera na trhu znamená pre teba a ako ju môžeš využiť? No ešte predtým, než vôbec začnem, ti najprv musím povedať o tzv. Business modeloch, ktoré ti určite vyskakujú všade po TikToku a Instagrame. Hovorím najmä o dropshippingu, tradingu a podobných sračkách, ktoré sú podľa guruov extrémne profitové a najlepšie business modely. Vyberol som pre teba momentálne jednoduchú tabuľku, kde som porovnal všetky business modely, takže začneme postupne. Dropshipping, toto bol môj úplne prvý biznis, ktorý som začal bez toho, aby som vedel to, čo idem. Vôbec som nevedel, že potrebujem vedieť copywriting, tvorbu webu, predaj, podporu pre zákazníkov, kopu ďalších vecí v jednom. Veď každý mi hovoril, že to je úplne jednoduché, kúp produkt za lacno a predaj ho za draho, a pravda bola úplne iná. Potreboval som kapitál na to, aby som vôbec začal, a ten sa mi poriadne ani nevrátil kvôli nízkemu profitu, keďže z produktu nemáš 100% profit a taktiež to sú iba jednorazové platby. No to už ani nehovorím o riziku, ktoré tu zo sebou nieslo. Musel som investovať kopu peňazí a nemal som žiadnu istotu, že sa mi to vôbec vráti. Proste celé zle. Takže aby sme si to zhrnuli, zárobok v dropshippingu je medzi 50 až 1000 eur, profit 3 až 7%, celkom bieda, kapitál minimálne 500 eur, dopyt je nízky, obťažnosť veľmi ťažká, tí príjmu jednorazový, čiže nič moc, a risk vysoký. No a čo taký Amazon FBA? Teda nemusím vysvetľovať, je to čo si jednoduchšie ako dropshipping, ale tak či tak nesieš veľké riziko, potrebuješ kapitál, potrebuješ vedieť kopu skillov a nemáš žiadnu istotu, že uspeješ. Zárobok z Amazonu FBA je medzi 20 až 300 eur, profit 7 až 10%, taktiež bieda, kapitál minimálne 300 eur, dopyt je nízky, obťažnosť ťažká, tí príjmu jednorazový, čiže nič moc, a risk vysoký. Investovanie tiež nie je žiaden zázrak, je to extrémne dlhodobý príjem, ktorý sa ti síce môže vrátiť vo vysokom množstve, ale až po 10-20 rokov. A to tiež nie je extrémne veľkom množstve, keďže ak nemáš vysoký kapitál, tak nečakaj vysoký profit. Navyše nemáš nikde istotu, že sa tvoja investícia bude násobiť, takže nesieš celkom dosť vysoké riziko. Zárobok z investovania je medzi 1000 a viac euro, čiže to je fajn. Profit 40 až 60%, kapitál minimálne 1000 euro, dopyt je priemerný, obťažnosť veľmi ťažká, tým príjmu dlhodobý, čiže 10 a viac rokov a risk stredný. Trading, taký zlý brat investovania, je síce instantný cash, ale so 100-krát väčším rizikom. Môžeš zarobiť veľa, ale aj prerobiť veľa, čiže mimochodom väčšia šanca. Potrebuješ sedieť pri kope 24/7 a sledovať grafy a štatistiky. Je to taktiež aj extrémne ťažké naučiť sa, pretože musíš vedieť štatistiku, predpoklady budúcnosti, históriu kryptomien a podobné blbosti. Naučiť sa to na ako takú úroveň ti zaberie približne 4 roky každodenného učenia sa. Zárobok z tradingu je väčšinou medzi 200 a 600 eur, profit je 70 až 100%, čo je celkom slušné. Kapitál je ale minimálne 1000 eur, dopyt je nízky, obťažnosť veľmi ťažká, tí príjmu instantný a risk je veľmi vysoký. Affiliate marketing je niečo ako dropshipping bez produktu, potrebuješ takisto vedieť ale všetky zložité skilly ako copywriting, predaj, funnely a podobné veci, aby si vôbec uspel. Rovnako potrebuješ aj kapitál a nemáš žiadnu istotu, že sa produkt, ktorý promuješ, vôbec bude predávať. Výhodou môže byť maximálne tak pravidelný príjem a aj to len vtedy, ak si vyberieš dobrý produkt a všetko okolo toho optimalizuješ. Zárobok za affiliate marketingu je väčšinou medzi 50 až 250 eur, profit 30 až 40%, kapitál je minimálne 300 eur, dopyt je nízky, obťažnosť ťažká, a tým príjmu pravidelný a risk je vysoký. Ďalej tu je influencing, kde si to už extrém populárny prostriedok na peniaze a chcel by tak zarábať takmer každý, veď len postuješ fotečky, pridávaš storky a fedia ti peniaze, nie? Ale to je úplný bullshit. Ani len si nevieš predstaviť, koľko času potrebuješ investovať na to, aby si získal ako také čísla, ktorých by si mal potom nejakú spoluprácu, a aj tak za pár drobných. Mne osobne trvalo 2 roky získať 57 000 sledovateľov na TikToku, pretože potrebuješ vedieť content marketing, odličiť sa od ľudí, vystupovať na verejnosti, čož mimochodom ak si introvert, tak kým si na toto zvykneš, tak to budú nejaké 2 roky, takže nečakaj, že si zarobíš veľa peňazí a kúpiš si Mercedes ako taká plačková, hej. Tu už sa bavíme o 100 000 až milióne followerov, nespočet spoluprác, vlastných produktov a podobných debilín, čo ti môže trvať aj viac ako 10 rokov. Zárobok z toho, že si influencer, je väčšinou 0 až 100 euro, profit je 90 až 100%, kapitál je strašne veľa času na začiatok, dopyt je nízky, obťažnosť ťažká, ty príjmu pravidelný a risk je nízky. A nakoniec tu máme doteraz tú najlepšiu vec na začiatok, je to vec, na ktorú nepotrebuješ žiaden kapitál, môžeš vyrobiť hocikedy dá na svete, naučíš sa ju robiť veľmi rýchlo, lebo to je jednoduché, dostaneš za to zaplatené kurva dobre a nesieš žiadne riziko. Ak zlyháš, tak začneš odznova a nestratíš vôbec nič. A čo je tá vec? Toto ti hneď teraz poviem, teda tento kombaj ti to povie, takže pozeraj, počúvaj pozorne a na konci videa sa dozvieš všetko, čo toto poslednom business model potrebuješ vedieť. Ako už z minulého videa vieš, tak tajomstvo finančnej slobody je nájsť spôsob, ako zvýšiť hodnotu služby, ktorú niekomu doručíš, v čo najkratšom možnom čase.
a to celé bez zbytočných rokov študovania v škole, bez 5-ročnej praxi v práci, bez bezvýznamných testov a známok a bez niekoho, kto ti bude diktovať, čo máš robiť. Ale možno si teraz extrémne stratený, pretože nevieš, ako to celé dosiahnuť. Hlavne si na 100% premietaš tzv. Nudné biznisy, ako napríklad podnikanie s reštauráciou, s automývárkou, hotelom a také tieto nudné veci, ktoré ťa maximálne tak zadlžia. Ale ver mi, že existuje o mnoho lepší spôsob na podnikanie ako toto. Existuje spôsob, na ktorý nepotrebuješ žiadne peniaze a ani žiadne extrémne technické zručnosti o tom, ako doručiť službu. A zvýši si tým hodnotu 100-krát viac, ako keby vlastníš nejaký nudný biznis. A čo je na tomto najlepšie je, že aj keby zlyháš, tak nestratíš vôbec nič. Takže čo je tá jedna vec, tá jedna služba, ktorou si zvýšiš hodnotu až tak, že ti za to firmy zaplatia kľudne aj niekoľko tisíc eur za pár hodín práce, ak to spravíš správne. Jednoducho je to služba, ktorá im zarobí viac peňazí, než majú teraz. A toto sa nazýva online marketing, je to umenie zarobiť niekomu online viac peňazí a je úplne jedno, ako to spraviť. Či už budeš tvoriť krátke reelska pre firmy na Instagrame a zvyšovať im dosahy, alebo budeš písať predajné texty na ich web, alebo im budeš len jednoducho spravovať TikTok účet. Všetko toto sú služby, ktoré si nevyžadujú žiadnu prax, vzdelanie, vysvedčenie a neviem aké ďalšie debiliny. A taktiež, aby nebolo málo, vieš ich robiť z hocikeda na svete. A čo je na tomto najlepšie, majú obrovskú hodnotu, pretože firma zarábajú peniaze, takže tebe nebudú mať problém zaplatiť taktiež nemalé peniaze. Toto ešte nie je to tajomstvo, ktoré sa skrývalo za tým, že prečo je práve táto služba tým najlepším business modelom v roku 2023. Existuje ešte jedna vec, je to ešte Combine, ktorý som ti spomenul na začiatku videa, ale na to, aby si pochopil, prečo vlastne Combine, tak sa musím vrátiť do roku 1835 a povedať ti jeden krátky príbeh, ktorý ti odhalí celú pravdu za týmto všetkým a ako Combine začal zarábať neskutočné peniaze každému, kto ho neskôr vlastnil. Asi už vieš, že Combine je prostriedok na spracovanie obilia, aby to nemusel robiť človek. Sadneš, šoféruješ a pracuješ, vybavené. No a predtým, než vôbec Combine existoval, tak každý, kto podnikal s predajom obilia, sa mal totálne na hodnú. Veď si to predstav, pracovali celý deň, viac ako 10 hodín na poli len kvôli tomu, aby zozbierali aspoň trocha obilia, ktorého aj tak bolo na konci dňa málo. Museli obetovať extrémne veľa času a fyzického úsilia, 10 hodín a viac manuálnej práce na slnku, čo nie je žiadna sranda. Ale toto celé sa zmenilo, keď prišiel v roku 1835 zlom a kombajny začali pribúdať do vybavenia každého podniku s obilninami. Toto im maximálne zmenilo život a zobralo to všetko za ťa z krku. Znamenalo to pre nich, že už viac nemusia pracovať 10 hodín denne, ťažko fyzicky a na rozpálenom slnku, že sa už nemusia učiť spracovať obilie holými rukami a že môžu vyprodukovať 100-krát viac obilia a zarobiť tak viac peňazí a rýchlejšie, proste úplný jackpot. No a čo keď ti teraz poviem, že teraz vieš tento Combine využiť takisto aj ty, že už nemusíš absolútne vedieť písať predajné texty, pretože ich Combine napíše za teba, alebo že nemusíš absolútne vedieť robiť content stratégie na sociálne siete, pretože ich Combine vytvorí za teba a nakoniec, že zvládneš viac práce, ktorú môžeš predať a to všetko za kratší čas, no a možno sa teraz pýtaš, čo je ten nový Combine v roku 2023, tak ti to poviem. Tento online Combine v roku 2023 sa volá AI, umelá inteligencia. A ak sa tento nový Combine naučíš používať rýchlo, včas a správne, tak si jednoducho vyhral. Budeš jeden z prvých ľudí na trhu, ktorí vedia šoférovať nový Combine správne, pretože 99% ľudí, ktorí to už robia, tak to robia úplne na piču. Takže v skratke je to najlepší spôsob, ako maximalizovať svoju hodnotu za čo najkratší čas a dosiahnuť tak nakoniec finančnú slobodu. A ako vidíš, nie je to nič komplikované, je to len o tom naučiť sa s tým pracovať, čo je o mnoho jednoduchšie a rýchlejšie ako naučiť sa oznovať celý marketing, tvorbu webu a podobné zložité skilly. Ale týmto to ešte nekončí, je to ešte jedna posledná vec, ako toto všetko dať dokopy a využiť takúto príležitosť naplno. Príležitosť, ktorá odstráni všetky prekážky z tvojej cesty a pomôže ti tak dosiahnuť všetky ciele, ktoré chceš a ešte skôr ako iba s umelou inteligenciou. Čo to je, ti poviem v ďalšom videu, ktoré ti pošlem o pár dní, ale ak si veľmi zvedavý a už ty chceš začať zarábať čo najskôr, tak klikni na tlačidlo dole, napíš mi info do správy na Instagrame a pošlem ti všetky ďalšie detaily. Zatiaľ sa s tebou lúčim a vidíme sa čoskoro.